Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v našej skupine Pedik a online kurzy s rybiškou. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlí ich domova. Vítaj! Toto video som natočila pre vás všetky, ktoré ste pri vstupe do skupiny napísali, že ste ešte nezačali pliesť košiky z Pedigu preto, lebo nemáte na to čas. Som tu preto, aby som vám s tým pomohla. Vytvorila som preto online kurz, ktorý má len 5 dní. Prvé 3 dni sú tam videá, ktoré majú 6 minút, 6 alebo 7 minút. Aby si ušetrila čas, tieto videá si môžeš púšťať pokojne, trebárs pri varení alebo pri umývaní riadu. Tie prvé 3 dni sú to informačné videá a tie prvé 3 dni sú aj na to, aby si si hneď v ten prvý deň objednala základný balíček, ktorý bude obsahovať takéto dno a pár gramov Pedigu. Tento balíček som urobila preto tak, aby si sa nemusela bať a nemusela rozmýšľať nad tým, že čo ak si nakúpim veľa materiálu a nebudem vedieť potom čo s tým, ak by ma to náhodou nechytilo. Takže ten prvý deň bude dôležité, že si klikneš na to zelené tlačítko, preniesieš sa do e-shopu www.rybiška.sk, zaklikneš si tam tento štartovací balíček a objednáš si ho. Potom na štvrtý a na piatý deň budeš pliesť. Štvrtý deň už budeš mať v rukách svoj balíček s Pedigom a s týmto dienkom a nástroje, ktoré budeš k tomuto kurzu potrebovať, nájdeš bežne doma. Budú to nožnice a trebárs malý tenký šrobovačik. Čo je dôležité, štvrtý deň už potom pletieš podľa videonávodu. Ten návod má 25 minút. Verím tomu, že na odpočinok po celom dni si tých 25 minút dokážeš nájsť. No a potom na 5. deň ti príde 12-minútové video, v ktorom si tento košiček ukončíš. Takže ak ešte stále sa chceš naučiť pliesť košiky z Pedigu, chceš si vytvoriť takýto malý, jednoduchý, krásny košík, aby si vedela, ako sa cítiš pri pletení, či ti pomohlo takéto riešenie, kedy nemusíš rozmýšľať, kde, aký a koľko materiálu si potrebuješ nakúpiť, kedy som to vyriešila všetko za teba, kedy ideš hladko krok za krokom, dostávaš základné informácie, potom pletieš klasický košík a potom si ho klasickým spôsobom jednoduchou uzavierkou ukončíš. No čo hovoríš na to? Môže byť, ako sa cítiš teraz, keď už vieš, že tam nepotrebuješ tak veľa času, že nepotrebuješ urobiť nejaké špeciálne veci, ale že je všetko pekne krok za krokom pre teba na zlatej tácke pripravené, aby si zvládla takýto jednoduchý a tvoj prvý vlastnoručne upletený košik z Pedigu. No čo? Vidíme sa v tomto kurze zdarma, ktorý ti ušetrí čas a vyrieši za teba všetko to, čo si si myslela, že je pre teba nedosažiteľné. Ja sa na teba už v tomto kurze teším. Maj sa krásne a do pletenia!